z Valachoviča. Tá nahrávka presná nebola, prečo môže ísť znovu do útoku a teraz. Takže gól to nebol, stále stav 5-0, ale teraz Pivota, ale taktiež neúspel. Čuprina chytá fantasticky. A Prešova dávajú pomaličky do zápasu, už im tam tie góly padajú. Do toho strácajú loptu. Zako tam má Hernandeza, skúša to za Dovkové. Zako krásnou kľúčkou. 12 skóre. Zako nesmú tú strelu. Ešte raz ten preskok. V útočnej fáze príliš nevyznamenali. Augusta. Tak ťažko hľadať ich pre. Kombinácia domácej trojičky Sako, Chajan a Urban a bola veľmi riskantná prihrávka Saka na Urbana, ale napokon sný zásah Jurkovičovi, ale napokon ten Jurkovičov pokus skončil. Nemierilo presne do priestoru troch žrdí brankára Čuprinu. Ďalší rýchly protiútok domáceho. Kotásek nespracoval prihrávku dopredu, môže ísť Sako. A Sako je úspešný. Po ňom so sedmičkou Chajan. Sako zakončuje. A Sako je úspešný. Sako sa výborne. Výborný blok. Mareka Šimáška vôbec prvý gól v dnešnom dueli. Prospech Prešova. Modrá ostane na predposlednej priečke zo znešku. Jozef Daňo a Ondrej Sabol, delegátom je Ivan Vidra.